koledovanie a nácvik spoločenských tancov na prelome rokov 2001 a 2002, matičný večer v Žarnovici, mini playback show vo Voznici, poďakovanie za kultúrne dedičstvo pre lesný závod Žarnovica, festivaly vo Veľkej Lehote a na Podhorí, detský karneval, krížová cesta v Žarnovici a v Kremnici, všetko z roku 2002. To sú záznamy z podujatí, ktoré sme už v našej relácii vysielali a na ktorých vystupovali členovia detského folklórneho súboru Dolinka z Voznice. Nespomenul som ešte jasličkovú slávnosť z roku 2001. Bola to po niekoľkých rokoch opätovná voznická premiéra takéhoto vianočného programu. Dnes zaraďujeme do vysielania reprízu, ktorá sa uskutočnila 26. decembra 2002. Tým, čo uverili v jeho meno, že sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu, slávu, ktorú má od Otca jednorodený Syn, plný milosti a pravdy. Minulo už vyše 100 rokov, čo zomrel posledný prorok Malachiáš. Na zemi nebolo muža, ktorý by ukázal ľudu bezpečnú cestu spásy. Učitelia zákona neboli jednotní. Farizeji zachádzali do krajnej prísnosti. Saduceji, nasiaknutí pohánstvom, boli lahostajní vo viere, žili voľným životom a pachtili po bohatstve. Kráľ, myslíš, že tvoj židovský národ je plný prorokov? Urastú proroci ako huby po daždi. Niektorí sú neškodní, kážu o náboženstve a niektorí navádzajú k rebelii. Príčinou všetkého, keď ich rád vedú, bude zrejme rozmáhať gramotnosť. Ľudia sú neposlušní. Pokiaľ sa Židia nevzdelávali, bol v krajine pokoj. Ale často som počul slovo Mesiáš. Čo to znamená? O Mesiáš? Tak to je niečo ako zlý sen. Má to byť opora pre spravodlivý a metla pre tých, čo páchajú zlo. Má to byť nositeľ večného pokoja a mieru. Mám tu ešte nejakú moc v tejto krajine. A so sebou Rím a jeho légie. Čo mám teda povedať svojmu cisárovi? Povedz cisárovi Augustovi, že môže pokojne spávať. Ja budem kráľom v Palestíne, nikto nebude mesiášom. Syna sme už pristali. Pochybuješ, Zachariáš? Ja som Gabriel a poslávam Boh. Ale pretože pochybuješ o jeho slovách, o nevieš a neprehovoríš dovtedy, kým sa nesplní vôľa Božia. Boh mi slyšal naše prosby, budeme mať dieťa. Tak to mi urobil Pán a zbavil ma mojej hanby pred nimi. O niekoľko mesiacov poslal Boh aniela Gabriela do mesta Nazaretu v Galilei navštíviť mladé dievča, ktoré sa volalo Mária. Keď sa mal Syn Boží stať človekom, nebeský Otec vybral za matku pre blahoslavenú Pannu Máriu. Mária, poď sa s nami hrať. Dievčatá, ale... No dobre, tak idem. Svadobné, je čisté a biele. Je biele ako tvoja duša, Mária.
a mocné ako tvoje pracovité dlani, Jozef. Už ma volá matka, musím ísť. Ej, práce mám aj ja vyše hlavy. Už dovidenia, Mária. Dovidenia, Jozef. Porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Bude veľkým pánom a ľudia ho budú nazývať synom Božím. Boh mu postúpi trón po predkovi Dávidovi a on bude naveky vládnuť nad Izraelom. Ale ako sa to má stať, veď ja muža nepoznám. Duch Svätý vstúpi na teba a moc najvyššieho ťa zatieni. Preto aj sväté dieťa, ktoré porodíš, bude synom Božím. Z vôle Božej porodí aj tvoja príbuzná Alžbeta. Doteraz si vedela, že je neplodná, ale porodí skôr než ty. Som Božia služobnica. Nech sa stane tak, ako si povedal. Takže je to pravda? Odkiaľ to vieš? Kto ti to povedal? Boh poslal, ten mi to povedal. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je pôd života tvojho. A odkiaľ mám to šťastie, že matka môjho pána ma prišla na štíry? Keď si ma pozdravila, dieťa v mojom lone sa od radosti zachvelo. Velebí duša moja pána a zaplesal duch môj, Bohu spasiteľovi môjho. Sláva ti, Bože, ktorý si nám dal svoje prikázania, z ktorého vôle rodíme svojich synov v zemi otca Abraháma. Nech toto dieťa vôjde do zasľúbenej zeme, nech plní Božie prikázania, nech vstúpi do manželstva a nech koná dobré skutky. Aké meno dávate tomuto dieťaťu? Bude sa volať Ján, jeho meno. Modlite sa k Bohu, toto dieťa bude prorokom Božím, vyslobodí nás a zachráni pred nepriateľmi. Pripraví cestu pánovi, zvestuje ľuďom odpustenie hriechov a spasenie. Jozef, syn Dávidov, neboj sa ťať si Máriu za ženu, lebo čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a s ním mu dáš meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z jeho hriechov. Zasnúbenie u Židov bolo už pravým manželstvom, len ešte spolu nebývali a až asi po roku manžel, snúbenec, prijal manželku do svojho domu. Jozef a Mária, prišli sme sa tu, aby ste sa slobodne a dobrovoľne zaviazali žiť v jednote až do smrti, pričom dostanete od Boha dávať život novým ľuďom. Jozef opakuje. Týmto prsteňom mi budeš zasvetená. Podľa zákona Mojžišovho a Izraela. Opravdu. Nech vás Boh navždy požehná. Nech vám milostivo skláňa svoju tvár. A nech vás prevádza na ceste životom pokoj a mieri. Amen. Všetci obyvatelia našich krajín. Muži i ženy musia platiť daň. Do nového súpisu ľudu bude zapísaný každý občan, pretože taká je cisárova vôľa. Bude musieť ísť do Betlehema. Chcem ísť s tebou. Snáď by si mala ostať tu. Nie, chcem, aby si bol pri mne, keď sa narodí toto dieťa. Už dobre, poďme. Čaká nás ešte dlhá náročná cesta. Po dlhom putovaní dorazili do Betlehema v jednu mrazivú noc, osvetlenú jasnou žiarou hviezd. Čas veľmi pokročil a všetky hostince v meste boli obsadené ľuďmi, ktorí tak ako Jozef a Mária prišli zaplatiť daň. Otvorte! Čo tu chcete? Nenašlo by sa tu aspoň jedno voľné miesto? Nie, Betlehem je plný príšel z okolitých vrchov a údolí. Čo sem tiež prišla, toto sa stane. Nemáme miesto, choďte preč! Pozri, Jozef, tam je nejaké svetlo. Možno, že tam nám dajú miesto. Poďme tam, Mária. Otvorte do tí ľudia. Čo chceš? A kladáš nocla? Nemám. Aspoň jedno voľné miesto. Pred chvíľkou som prijal trochu žosť na zarek. Aj ste tu skôr. Nenašlo by sa aspoň jedno miesto, kde by sa mohlo narodiť moje dieťa. Veď vám vravím, že nemám. Nemám ani keby som chcel. Nemám. Vyhodím. Je mi ťa strašne ľúto, ubohá žena. Tam za hostincom je maštal, choď sa tam uchýliť. Sama mám koľko detí a viem, ako ťa musí byť ťažko. Tak už choďte, nech ma s vami nevidíme už. Ďakujeme. Na tomto mieste by malo byť nové nebeské stvorenie. Toto sa v presnom mieste a čase.
vesmír nám vydal zázrak, ktorý bude mimo nášho chápania. Mesiáš sa narodí tu a on je tu. Ja som Gašpar. Elisa. Král Herodes, nová hviezda nás priviedla do tvojej krajiny. Prekročili ste moje hranice. Nemáte zbranie. Kam teda putujete? Do Betlehema. Lebo je napísané. A ty, Betlehem, nejako nie si najmenší medzi mestami ľudstva. Lebo z teba vyjde vojvoda, ktorý má spravovať ľud izraelský. Nož ak je tak, poďte a hľadajte ho, a keď ho nájdete, dajte mi vedieť, sám sa poviem pokloniť. Oj, brat Kustachu, nevidel si nášho brata Baču? Ja, tu sa ti vleče, ty hrudu si hrať si úplne. Ja som Baca z Imaške Soboty, nenaučil som sa žiadnej roboty. Babúčky, kničky preskakovať a šláte kani milovať. Nož, bratia, vidíme sa. Sneží, ani už tichšie padať nemôže, ako dnes padá. Čo to k nám ide? Bože, prebože, kto nás to hľadá? Sneh, ako dvoje detských rúčok. Sneh, ako milujúca matka. Sneh, ako tvoje pohľadenie. Sneh, ako príchod je zviatka. Buď pozdravený, král Izraela, ktorý zotrieš rieky tohto sveta. Pre mnohých z nás sú Vianoce najkrajším obdobím v roku. Jasličkové slávnosti majú za cieľ poukázať na ich pravý význam. Jasličková slávnosť vo Voznici v roku 2002 o príchode Ježiša Krista na svet začala príbehom kňaza Zachariáša, jeho manželky Alžbety a narodením ich syna Jána Krstiteľa. Márii ešte predtým zjavil anjel, že sa stane matkou syna Božieho a ona navštívila Alžbetu, aby bola svojej príbuznej na pomoci. V ďalších scénkach už Jozef s Máriou odišli do Betlehema. Mária tam porodila svojho prvorodeného syna, uložila ho do jasiel v maštali, pretože nikde pre nich nemali miesto. Ako prví privítali Ježiška chudobní pastieri, ktorým to zvestovali anjeli. Kým predchádzajúce body programu sa pridržiavali Biblie, tu sa našla možnosť predstaviť sa väčšiemu počtu detí s riekankami, spevom a tancom. Hviezda priviedla k Ježiškovi aj troch kráľov, či mudrcov z východu. Herodes chcel nájsť dieťa, aby ho zahubil. Jozef na zjavenie anjela vzal dieťa s matkou a ušli do Egypta. Jasličkovú slávnosť s týmto obsahom pripravili vedúca detského súboru Dolinka Ľubica Klimanová s Martinou Jóbovou a s ďalšími spolupracovníkmi. V jednotlivých postavách účinkovalo 83 členov súboru. Program v kultúrnom dome sa ako vždy tešil veľkému záujmu obyvateľov Voznice. Necháme na zime to naše jesuliatko. Na to maličky, neveličky, pýtam sebe do kapsičky, že by ste mi radšo dali na kapsičky uviosali. Ja som malý žiaček, spieham ako vtáček, spieham vám vesero, aby sa vám páčilo. Pána Krista vidám, ja prečo si pýtam, ja prečo mi zdáte, s Bohom ostávate. Tvoje dieťa je predurčené mnohých ľudí pozvinúť, ale budú aj takí, čo v neho neuveria, ba pôjdu proti nemu. A tvoje vlastné srdce prenikne meč, aby vydal svedectvo o viere. Bože, teraz už môže tvoj služobník v pokoji umrieť, lebo uvidel spasiteľa všetkého ľudstva. Svetlo, ktoré sa zjaví pohanom,
a priniesie spásu izraelskému ľudu. Hviezda nás priviedla sem do maštale. Nie v sláve, ale v pokore sa zrodil kráľ. Príjmi tieto dary za mnou. Kaňko, prevoď nás miesto, kde prebývaš. Zlato, Mirha, najzásnejšia mas, východka. Odíďte čo najskôr, kráľ Herodes chce dať zabiť vášho syna. Kde sa berie toľká krutosť človeku, ktorý chce dať zabiť také bezbranné dieťa? Mária, život Ježiša na tomto svete nebude ľahký. Zabite všetkých chlapcov mladší ako jeden rok, nie ako dva roky. Radšej nech zahynú nevinný, ako by mal vinník ostať žiť. Ale veď sú to len deti. Aj tak sú viny a s nimi aj tá hviezda. Nebudem sa deliť o trón s nejakým deckom. Pre dvoch kráľov tu nie je miesta. Zabíjajte.